Prechod do kroku. Kráčaj, výrazný pohyb. Dobre, zmeň si smer. Prehod si bič. Cez stred. Daj bičom, keď je treba. Daj bičom, keď je treba. Zrovnaj si ho. Daj bičom, keď je treba. V strede sa mení. Krok. Krok. Tak. Ľahký set klus, na správnu nohu začni. Daj tam kliker. Tak. Musíš používať kliker. Na stenu, pretlač ho. Poď. Poď ešte. Klepni bičom, keď ti nejde. Dávaj si ho na stenu, podrž si vonkajšiu, pretlač vnútornou. Poď. Veľmi dobrý pohyb, poď. Prejdi do kroku, udrž ho na stene. A kráčaj.